Bude vám to horeť. Chudák chlapec. To je tak? Vidím za tebou deti. A auto. Poď sem. Vyrušilo to auto. Však som ti kričala, že ti ide auto. Ja som to nevnímala vôbec. Chudák chlapec. Je mi ho fakt ľúto. Myslím, že hliadne, pretože to už dohorí. Však veď hovorím, že kým sa vráti. Tak kým sa vráti, tak povieme, že nám to nezapálilo sa, hej? Dobrá. Ja to ruší. Krásne. Ty by som sa asi dopal. Ja by som nestala tak blízko, ale však to je tvoja vec. To ťa opáli. Sa nebojí? Chlapče. Ja by som sa mal. A čoho? Ja by si odkiaľ? Pripečem. Ona je odtiaľ, to ja nie. Ty si odkiaľ? Stupnice. Ja by som išla ďalej. Však ja som mu to povedal. Hej, tu kde sa naučila? Tu sa to naučila, tu v tejto chvíli. pervitín? Nemáme žiadny pervitín. Ani trávu, nič? Ani nič. Koko, nás to Kde to naučila? Čo, kde som sa to naučila? Kde sa to ona naučila? Ona v Bratislave, a ja tiež. Tu sa teraz naučila. Nie. Žak isto, že nie. Hej, ukáž, počkaj, zastav. To máš